Obeťou sa stal kat českého národa, človek, ktorý sa nemalou mierou pričinil o rozbitie Československej republiky, zastupujúci ríšsky protektor, Obergruppenführer SS a generál polície Reinhard Heydrich. Dvojici priamých vykonávateľov atentátu velil Jozef Gabčík, rodmajster Československého zahraničného vojska. Odstránením tretieho muža v ríši skrížili sa niektoré nacistické germanizačné plány. O udalosti, jej príčinách i dôsledkoch hovorí početná literatúra vydaná v mnohých jazykoch. Ostáva však dlžná skromnej súvislosti. Otázke československých vzťahov v tomto období. V niektorých oblastiach Slovenska aj vrajecké